Kočiva, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu a dnes si ukážeme návod, ako si dať písmo alebo font do počítača. Napríklad toto tu, Shopy. Sice to je ešte upravené vo Photoshope, ale niečo podobné, ktoré som použil napríklad v Cinema 4D, vo Photoshope alebo normálne v normálnych textových editoroch, ako je Microsoft Word, ak máte teda Windows. A je to jednoduché, pôjdete na internet, ja už tu mám zapnutý, dáte si buď Google a tam napíšete fonts, čiže fonty, alebo idete na stránku dafont.com a tu máme už fonty, to sú najnovšie fonty a tu si môžete vyberať do škály fontov a moje najobľúbenejšie sú teda techno, sci-fi alebo Gothic, Modern, takže si ukážem obidve, Modern a sci-fi. Takže to sú tie sci-fi, tu máte napríklad Transformers a Batman. Batman je moje obľúbené, alebo Tron je celkom fajn. A ešte to Gothic, tu napríklad toto Blade, ak chcete nejaké také herné písma. Alebo ešte som vám chcel ukázať, tu sa dá vyhľadávať, máte si font, aký chcete, napríklad Minecraft, a neviem, nájde Minecrafter, máte typ, máte také maličké, alebo tu máte takéto. Tak, ešte som vám chcel ukázať, takže rozklikneme si teda Minecrafter a tu si skúsime napríklad Shopy, a uvidíme, ako nám to dá. No, a máme tu Shopy v Minecraft verzii, teda v písme Minecraft. Takže ešte vám ukážem, ako sa to inštaluje pre Windows. Si to stiahnete, download, uložiť súbor, OK. A tak, otvoríme si to. A takže Minecrafter. V mojom prípade si to musím presunúť na plochu. O vašom asi nie. Ale ja to mám tak nastavené, čiže súbor s príponom TTF alebo TTF si dám na plochu a otvorím si tento počítač vo Windows XP alebo počítač v sedmičke, dám si C a tu je Windows, dáme si font a jednoducho si ten font presunieme. Tak tu vám napíše, že to inštaluje a je to nainštalované. Tak my sa ešte pozrieme napríklad v tom Worlde, napíšeme, teda nájdeme si tu ten Minecrafter, no tu je. A si Shopy like sub. A to by bolo všetko. Ešte som vám chcel dať jedno odporúčanie, že nevyberajte si zložité fonty, ak chcete robiť v Cinema 4D, lebo vám to zle bude renderovať. A dávajte si plné fonty, čiže si nedávajte nejaké bodkované alebo tieňované. Plné fonty, ako je toto, je asi najlepšie. Alebo moje obľúbené sú teda Tron, Minecrafter, Batman Forever, alebo ešte to až na konci je Xirot a ešte jedno Slant a to by bolo asi tak všetko. Old English text je tiež pekný, ale to už myslím, že by ste mali mať v počítači. Ok, ja ďakujem, že ste pozerali na toto video a dúfam, že som vám pomohol a ak chcete viac podobných videí, no tak dávajte like a odbery a vidíme sa na budúce.